Vracalo se děvče, vracalo se spole, bez gatěga na bicykli za jazdici bola, křižom se schotára zastala až prý dome. Tu ľudia nesú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána, zavolať na zabíjačku vegetariána. Krv sa valí z bosínok a on sa na to díva, ešte že mu dali silné antidepresíva. Z hornej do dolnej cestu si rasia, na krvavých šenkoch ampliony nič nehlásia. Prodleně jedinou správnou radu dá. Nevěř hned jeho pousmání, jak horoskopům ahoji, a každým slůvkem budí stání, že o jinou už nestojí. Vrátku, bagurky, vrátku. No. Co si urobil ten plotík, že ho tej doby máš? Pokračujte v ceste, občan. Zdržujete premávku. Jakú premávku? Som nacvičoval zamykanie a zlomil som kľúč. Zase? Zase. Simon, o 3 minúty u mňa, žiadne výhovorky. Ale... No poď, moja. Totiž to s nimi poznám. Vymetali sme spolu svinické kluby. Sa zobuď, moja. A vy, keď sa budete správať slušne, toto je na mňa. Yeah!
ale to už musím ísť. Uj, Vanga! Aťka! Ideš do kostola? No hej, poď rýchlo, ideme! Už ide! Vlevo je brzda, vpravo plyn. Mali by sme ísť rýchlejšie. No poď! To malé málo, co nestihnem, čeká tu zítra i za týden. Babky, neprekročujte rýchlosť. Uděláme cez čáru škrt, no dáky a v očí. Pochválen. Až na veky. Do kostola, otče. Áno, cena moja. Kebyže moji žiaci toľko meškajú, tak už sú zapísaní. Čože? To už je toľko hodín? Rýchlejšie, sestry, náš pán nepočká. Tak ja spíchám. Ja utíkám. Všechno to nechám. Já půjdu sám. Sakra, chlapi, jsme zabudli jít pro peněze k starostovi. Peněze! Peněze! Stavaj! Tak jo. Až do teďka jsi byl jen samá mota. Teď dostáváš se sám už do života. Otevřem a ten, kdo jeho dveří. Manžel? Manžel nepríde? On na také veci nemá čas. A váš manžel nepríde? On je po smrti. Sestry, viděli jste to? Tovar, hej, jdeme do krzby. To nie penieži. Čekaj, čekaj. Penieži. Dokument. A za čo budeme piť? Starosta nás zabije. Uvařila čaj a bavila se o knížka. Srdcem blíž a zkoušel na věcí. Je tu někdo kompetentný? Ať všechno neskazíš. Kdo chce mít všechno, nemá nic. A co dál, tak hádej, a co dál. To nejsou ty dokumenty. Idem od starostu, prídu nie
nejakí dôležití ľudia. Preto? Idem od starostu, prídu nejakí dôležité Idem od starostu, prídu. Oj Bože, nie, už to netočíme, že nie, už netočíme. Idem z úradu. Ja idem od starostu. Kurý chlapi! Sorry, Sami, Rigu. A manžel? Manžel nepríde? On je po smrti. Odpadol si tu fuka. Ale hovorí ďalej ako. Ja by som...